5-členná rodina v dvojizbovom byte. Hľadáme pochopiteľne. Hľadáme niečo väčšie, hľadáme nejaký domček, štvorizbový, ideálne 5, v blízkosti Senca alebo v Senci, uvidíme. To chce zmenu. Nový domček alebo budeme aj prerábať? Hľadáme skôr nový domček, do prerábky by som moc nešla. A do akej ceny? Cenovo sa vieme zmestiť do 250 000. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.